Sa cítim inak mocne s týmito fantami. No Ivo, čo ideme dneska robiť? Povedz. Budeme sa vložiť po horách. Ideme otestovať Haldex, auta, ktoré nemá STKčku, má to emisnú? No, nie. Počkaj, môžeme to hovoriť, že to nemá nič a ideme s tým na cestu? Nič to nemá. Nič to nemá, ale ideme s tým na cestu. Či to naštartuje znova? Jak sa nazve toto video? Idem najskôr natankovať, ale... No pošli mi ten účet, ty kokos. Pošlem ti ho. Boha. Ale mám len 2,50 na účte, zaží, keď ti pošlem 50 centov? Dobrý kokot. Neusmieva. Pridaj. Ahoj. Anto, piči to auto. Keby stretneme... Voda! Kokot má celú ruku mokrú. Čavo si umil auto a ty si mu... Nie. Nie, však on sa... Počká, tu má Marko nejaké ľúbne, takže... Jaké? Ja sa Tu máš, na tom rohu. Jedna má isto decko a druhá je rozvedená. Na 100%. Dobre. Ja teraz s tými BMW papučami, keď vystúpim. Chodí gryznúť. Musím na piču, ty retard. Však ja to na skalu mám na piču. Poctivý. Však nech vidíme, vlastne. 20 sa bude stať. No tak zanebeme, že? Ivan, čo povieš? Ja to zamaskujem, hej? Presne to som od teba čakal. Natočaš? Ja go vypím. Čo spravíš? Ja odklepal. Jak som obudil? Vieš, že má SROčky vlastne. Pohodlné momentom. Máte na mňa nasratá dneska, včera. Prečo? Včera ja som chodil furt okolo ladničky, nervózne, lebo som mal ten skurvený jack. No. A viem, že tátko by mi pičoval, že zaspím doma. Tak ja som si zobral jogurt a Jacka som si dal za chrbát. A mamka zrazu prišla do izby. Kde ho máš ty kurva? Ja že čo? Že však tu mám jogurt, že nevybávaj ma, už není v tej ladničke. Komár, aha. Jebli, nechod do tých trňov. Sorry. Mám ho tam najbať do toho stromu, pozeraj. Je! Dobre, ja to jebem, ja o moja chrbtica. Počkaj, idem s tebou. Kvietku. Ja si chcem otrhnúť bylinku. Nastav mi. Môžeme ísť. Tak si. Nie, ďakujem. Mi to do krku pichlo, ja. Počkaj, ja ti chcem otrhnúť bylinku. Tam si kokotika. Mohol si zastaviť tam, kde nie sú bylinky. To je bylinka. Daj sa mi spárovací nástroj. Ja tu pustím country, vypni to zatiaľ. Vyzerám dobre? Vypni to. Už by si jak country. No aké vadilo, že pijem, ale ja obdivujem krásy považiaka, pozri sa. Počašek má. Musím mi dať cigu. Kamo, teraz si jak... Opa. Ježiši. Opa. Už ma pálila. Tu je tu horko, ty čo tu púšťaš, teplo jebe ti? Nepúšťam sem nič, ty kokot. Povie, čo sa tu všetko na tých sedačkách udialo, a hlavne vzadu. Veľa vecí, no. Ja som mal výčitky, keď som mal to auto požičané, že som tu nejebal. Jebal si už kamarátov na aute? Nejebal, bo cítil som nejakú zodpovednosť, alebo tedy som ešte k Ivanovi nejaký rešpekt mal. Ty vyjebaná štetka. Teraz by ti to jebal, Jack bude. Pestečku sa nedá. To kade si ma doviedol mi teraz pozrieť? Pomaly poď hlavne. Ja ti budem kontrolovať. Dobre, ideš rovno. Paráda. Kúpačka Pukovskej doliny, to je parádička. Hendan sa treba ísť pozrieť, to je. Alex, poď s nami hore pozrieť.
Skibidi Toilet a Siren Head aj TV Head. Tam bývávajú v noci. Poď sa pozrieť do toho domu. Máš dobré miesto na jebanie. No a tu sú... Jau! Tu sú aj kresla. Jebe, fuj. Teraz som musel odeť veci. Pozri na ten ejakulát. Haló? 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 No to tak je jedle, kamoško, neviem. Odkusí z toho. Dovol si. Za 30 lajkov si z toho odkusím. Aj z neho čo si vytieklo. Alex, máme haste. Poď sem. V noci máme haste. Ja som si myslel, že to ideš povedať. Aby sme mali na benzín. Myslíš, že tam čosi je? Máš tu ťažné lano, že to zapriahnem? Počkaj, ja budem dobrý a ja tam hodím korunky. Ja mám nejakých 80 centov. Nie, tým, že som fakt akože dobrák a ľúbi sa mi to miesto, zase ja nechcem byť za vandala. Sme zatiaľ za vandalov všetci, tak tam hodím... Nie, 80. Toľko stojí balenie, sa mi zdá v kebabe, nebudem mať na zabalenie, budem mi to musieť dať len do ruky. 50, 60, 70, 80 centov prispiejeme. Fakt tam normálne nič iné neštenga. Myslíš, že to je také videlné? Ešte mu daj, ešte. Stačí, kamo, Ešte to je raz. fakt nebezpečné, jebeš ti. Čo ti to je? Au! A skoč! Tebe, kokot, kámo. Zoskoč! No balls, Alex. To je extrém, kámo, si to zajebal, no keď teraz. Ty kokot! Už sa bojím. Zatlač. No? Ty koko. Čo ti jebe? To nerob! Poď ešte raz. Pozri, boj! Ty kokot! Moje BMW shoes. Ty kokot! Ja čo? Pice mi tu dá. Piče, jak to ubrzdí. Kokot. Keď zatra toho Milana, tak všetko najlepšie. Ďakujem, Martin. Môže aj zasadiť doma. Kokos. Ja. Kamo, lebo fúka, tak to si už kokot, ale. Poď do piče už, ty kokot. Čo máš natočené? To nemá. To je škoda, kámo. Strašná. No a tam stal proste na aute a proste tu išli ľudia, si nevšimli a na 5 metrov, že ahali. A ten kokot si píchal patykom do kokota. A oni ešte, už to máte dotočené? Ako chápeš ty kokos, keď sme točili porno, boha. Ale oni sa podľa mňa mysleli, kamo. Na sekundu, hej. A Akože, taký ten... úprimne, keď idem hore s obsom a vidím niekoho stať holého na aute, tak ako všeličo ma napadne, možno by som sa aj bál. Ja by som sa asi otočil, kámo, ale... Tak by som práve, že ešte začal bežať hore. Ale skúmačka. Ja tam nejsť. Preskúmavačka, zohodí. Odjebal som BMW. Aha. Kurva. Tak tie topánky stratili úplne význam teraz. Nie, Marko, teraz jeb na to kokot. Nervózny. Jebem. Celý deň robíš zle. Víš, aký si bohatý, môžeš tak drahému autu robiť zle. No, Si to môže dovoliť. Zdravému. Dravému do piče. Dravému? Nie drahému, drahé, expensive. Chápem, čo myslíš, ty tupec. Máš sa. Kámo, toto bude na piču. Bojím sa. Šmíkame, že? Počkaj. Nie, nešmykame. A tu sa šmíka.